Krásny deň, toto je veľmi rýchla pozvánka na Psyche Basic Workshop, ktorý sa uskutoční 20.10. až 22.10. Teda sú to plné 3 dni, piatok, sobota, nedeľa na Liptove, rezorte Sojka, kde vás ja a inštruktorka Psyche metódy budeme čakať spolu s ďalšími účastníkmi kurzu, ktorí sa už prihlásili. Prečo sa zúčastniť tohto workshopu? Asi to najjednoduchšie a najdôležitejší dôvod, ktorý vám môžem povedať, alebo prečo väčšina ľudí vstupuje a učí sa túto metódu, je, že táto metóda je nástroj, ktorý sa za tieto 3 dní naučíte a budete ju používať po zvyšok života. Nástroj, ktorý vám pomôže pracovať s vaším nastavením mysle. A mnohí z vás, ktorí sledujete Brucea Liptona, Joea Dispenzu alebo kohokoľvek iného, kto sa trošku venuje vedomiu mysli, tak viete, že náš život sa odvíja práve od toho, v akom stave je naša myseľ, naša úroveň vedomia, teda toho myslenia. To, akým spôsobom myslíme, akým spôsobom prežívame svoje dni, v akom stave vedomia sa nachádzame, to všetko ovplyvňuje tú našu realitu, to, čo si v tom našom živote vytvárame, alebo čoho sme vlastne, jak sa povie, obeťou. Hej? A metóda Psyche je naozaj takým kľúčom k tomu nášmu mysleniu, cíteniu, aby sme tie vzorce, ktoré tam vložilo do nás, či už tá spoločnosť, či už naši rodičia, alebo tí, ktorí sa o nás starali, to všetko, čo nám neslúži, my môžeme prepísať vďaka metóde Psyche. Takže ak chcete a naozaj chcete mať účinný a jednoduchý nástroj, ktorý vás naučí, ktorý vám pomôže pracovať s tou vašou myslou, ktorý vám pomôže rozpúšťať stres a vypínať tie stresové hormóny vo svojom tele pravidelne, vždy, keď sa do nejakej stresujúcej situácie dostanete, alebo ktorý vám pomôže pracovať s tými presvedčeniami, ktoré vás trápia, pomôže vám budovať a skvalitňovať tie vaše vzťahy, ktoré máte so svojimi blízkami, tak práve metóda Psyche je jeden z nástrojov, ktorý je veľmi účinný, jednoduchý a každým dňom, kedykoľvek pracujem so sebou alebo s inými ľuďmi, sa častejšie a častejšie zisťujem, že fakt je to jednoduché a niektorých ľudí to môže až zarážať, že to je jednoduché, že nemusia, že to nemusí byť komplikované, hej. Ale presne o tom je ten život, že aj to je jedno z presvedčení, ktoré sme si z tejto spoločnosti zobrali, že život musí byť komplikovaný. Čo keď nie? Čo keď môžete začať spochybňovať to, že život nemusí byť komplikovaný? Čo keď život môžete žiť v radosti, ľahkosti, v hojnosti? Čo keď si tam môžete nahrať program, v ktorom toto všetko sa bude môcť diať? Hej. A ja osobne nedávno som riešila napríklad klientku, ktorá neustále sa trápila s tým, že má jojo efekt, že nejakým spôsobom priberá, potom chudne a neustále si nevedela nájsť tú rovnováhu vo vzťahu k svojmu telu. A mali sme jedno sedenie a po tom jednom sedení sme prišli na hlavný problém toho, čo toto kolísanie váhy spôsobilo. U tej klientky to bol napríklad to, že ako malá stratila svoju mamu, náhle zomrela. A pre ňu to bol tak veľký stres, že sa vlastne ako keby nevypol ten stresový spúšťač a ona sa necítila bezpečne v tom živote, ktorý tu žila. A stačilo vlastne vybalansovať tú stresujúcu situáciu, ktorú si prešla. Vložiť tam niekoľko pozitívnych prehlásení o tom, že sa cíti bezpečne, že dokáže jesť iba vtedy, keď potrebuje, že si dokáže udržiať ideálnu váhu. A to všetko vlastne len v priebehu pár minút sa odohralo. A tá klientka po tom sedení písala po niekoľkých dňoch, že už vôbec nemá chuť na sladké, že tá jej potreba neustále sa utekať k jedlu, keď jej niečo chýbalo, sa vlastne vytratila. A takto jednoduché Psyche je. Niekedy stačí jedno sedenie, niekedy je potrebné viaceré sedenia. Ale pokiaľ s vami tá metóda rezonuje, tak práve Psyche Basic Workshop je
jeden z mála workshopov, ktorý sa vám oplatí navštíviť, pretože túto metódu sa naučíte a potom si budete vedieť pomôcť sami sebe. Nebudete potrebovať žiadnych koučov, žiadnych mentorov, proste si budete môcť pomôcť tým, čo vás trápi, pomocou tejto metódy ľahko, jednoducho a účinne, kedykoľvek to budete potrebovať. A to je hlavný dôvod, prečo som sa ja rozhodla túto metódu šíriť na Slovensku, lebo si naozaj myslím, že čím viac ľudí túto metódu pozná, tým vyššie vedomie môžeme mať práve tým, ako sa meníme, tým, ako pracujeme sami so sebou, lebo všetko to, čo sa transformuje vnútri nás, sa potom dokáže manifestovať aj vonku, do nášho okolia. A to potom transformuje celú tú našu spoločnosť. Takže ak chceme vidieť zmenu vo svojom okolí, potrebujeme začať meniť sami seba. A Psyche Basic Workshop je vašou príležitosťou ísť do toho naplno a začať meniť seba znútra von. Tentokrát vás čaká termín 20.10. až 22.10. v rezorte Sojka. Sa na vás teším na Liptove aj spolu s oficiálnou inštruktorkou tejto metódy. Majte sa krásne.